Kysucké kultúrne stredisko v Čadci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja pripravilo zaujímavý cyklus zameraný na prezentáciu remeselnej tvorby kysuckých umelcov, a to priamo pred očami detí základnej školy Kysucký Lieskovec, Radoľa a Rudina. V priebehu troch dní si deti mohli pozrieť, ako vznikajú výrobky súvisiace s témou Veľkej noci. Deti si vyskúšali zdobenie kraslíc rôznymi technikami. Ján Stopiak z Kysuckého Nového Mesta im ukázal, ako sa vyrábajú kraslice zdobené slamou, Magdaléna Šimuláková z Čadce zdobila kraslice dírované a dozdobené voskom. S Jankou Rabčanovou z Kysuckého Lieskovca si deti vyskúšali zdobiť a dozdobovať perníky, čo sa im veľmi páčilo, a mnohé z nich si na nich aj pochutili. V základnej škole Radoľa pani Verona Štafenová zo Žiliny predviedla, ako sa dá zo šúpolia vyrobiť bábika, vtáčik, kuriatko či kohútik. Drotárske umenie predviedli deťom ženy z klubu drotárov z Kysuckého Nového Mesta Viera Ďuranová, Edita Hlavatá a Žofia Černišová. Pred troma rokmi v Kysuckom Novom Meste sa zišli fanúšikovia, ktorí začali uvažovať o tom, že je potrebné staré remeslá uviesť do nového života. Keďže drotárstvo, dá sa povedať, v prvej polovici 20. storočia úplne zaniklo, pretože drôt stratil svoje čaro, začali sa venovať strojom a umelé hmoty, začali naberať svoj trend, tak sme si povedali, že by bolo treba vrátiť staré remeslo. A zišli sa ženy, ktoré sú už na dôchodku, ktoré si povedali, že treba niečo robiť. Schádzame sa raz týždenne v pondelok v klube 75, to je v Kysuckom Novom Meste klub, kde dve hodiny sa venujeme drôtovaniu. Zo začiatku sme mali majstra, ktorý nám niečo ukázal, povedal. No a postupom času, keď on to prestal robiť, tak sme si už nerozpadli sme sa, pokračovali sme ďalej. No a snažíme sa jednak poriadať výstavy, jednak ako teraz sme na prezentácii na školách. Je to vec, ktorú pomaly sa stáva našou srdcovou záležitosťou. A začíname sa posúvať aj do iných miest. Napríklad teraz ide náš klub do Piešťan na výstavu. Začiatkom apríla ideme do poľského mesta Gogolín, to je mesto, s ktorým má Kysucké Nové Mesto družbu. A ideme tam na jarmo, kde chcú tiež, aby sme predvádzali drotárske umenie. Je pravda, keď sa stretneme, tak je tam výborná nálada. Aj dvoch mužov máme, sa stretávame a veľmi radi, je tam výborná atmosféra. A ako si sa dostaneme od tých bežných starostí, ktoré máme? Ja sa tomu venujem posledné 3 roky. Nikdy som to neskúšala, nikdy v mojej rodine, nikdy nebol drotár. A čo mi to prináša? Za prvé stretávam sa s ľuďmi, uspokojujem to, lebo to umelecké cítenie, povedzme, je uspokojené tým, že robím veľmi pekné veci, ktoré sa ľuďom páčia. Mám možnosť darovať ľuďom, čož mi teda tiež prináša radosť. A na dôchodku človek hľadá každé rozptýlenie, ktoré by mu pomohlo vzdialiť sa bolestiam a hlavne dostať sa medzi ľudí. Ďakujem remeselníčkam za priblíženie tradičného umenia našich predkov mladej generácii.